Ako som sľúbil, že sa ešte k vesmíru vrátime, tak to aj dodržím. V minulých videách o vesmíre sme hovorili všeobecne o našej galaxii, Mliečnej ceste a o slnečnej sústave. Odkazy na tieto videá sú v popise. Dnes si povieme niečo o bajných čiernych dierach. Viete vlastne, čo je v skutočnosti čierna diera? Čekujte celé video a dozviete sa viac. Čierna diera alebo gravitačný kolapsar je koncentrácia hmoty s tak obrovskou hustotou, že jej gravitácia zabraní uniknúť akejkoľvek častici. Toto je dosť stručná definícia, avšak v skutočnosti je to tak doslova. Ani len svetelný lúč nedokáže uniknúť tejto gravitácii a preto aj dostala názov čierna. Druhé slovo diera je len obyčajné jednoduché pomenovanie, pretože v skutočnosti nejde o žiadnu dieru, v pravom zmysle slova. Diera pomenúva časť vesmíru, z ktorej nič neunikne von. O čiernych dierach hovorí aj Einsteinova teória relativity. Klasická všeobecná relativita hovorí, že žiadna hmota nemôže prúdiť z čiernej diery von k pozorovateľovi. To znamená, že o akejkoľvek látke, ktorá raz vstúpila do čiernej diery, sa nedá získať žiadna informácia. Samotnú existenciu čiernych dier už majú vedci dávno podloženú faktami z pozorovania štúdie vesmírnych ukazov a žiarení okolo čiernych dier. John Michell v roku 1784 vypracoval teóriu. Vypočítal, že teleso, ktorého polomer by bol 500-krát väčší ako polomer Slnka, avšak s rovnakou hustotou, by malo na povrchu unikovú rýchlosť rovnakú ako je rýchlosť svetla a preto by bolo neviditeľné. V roku 1915 prišiel Einstein so všeobecnou teóriou relativity a ukázal fakt, že gravitácia svetlo skutočne ovplyvňuje. O pár rokov neskôr, v 39. Oppenheimer a Snyder povedali, že obrovské hviezdy sa môžu gravitačne zrútiť a tým pádom čierne diery môžu spontánne vzniknúť. Ďalší významný posun v oblasti čiernych dier nastal až v roku 1967. Stephen Hawking dokázal, že čierne diery sú skutočne vlastnosťou Einsteinovej teórie gravitácie. Všetky vyvinuté teórie gravitácie potvrdzujú existenciu, ale hovoria aj o vzniku čiernych dier. Podľa týchto teórií čierne diery vznikajú práve už spomínaným gravitačným zrútením. To nastane vtedy, keď sa dostatočné množstvo hmoty začne sústrediť v určitom priestore. Pokiaľ v tomto priestore neustále pribúda hmota, tak sa zvyšuje aj gravitácia. V momente, keď uniková rýchlosť dosiahne rýchlosť svetla, vytvorí sa horizont udalostí a uprostred musí hmota prepadávať a sústreďovať sa do jedného bodu, čím vytvorí singularitu. Na základe tejto myšlienky dospel tým expertov k ďalšej myšlienke. To hovorí o hviezde trikrát mohutnejšej ako Slnko, na konci svojho vývoja sa zmrští na nevyhnutnú veľkosť a začne proces gravitačného zrútenia, ktoré nie je možné žiadnou fyzikálnou silou zastaviť a dôjde k vytvoreniu novej čiernej diery. Zrútenie takejto hviezdy vytvorí čiernu dieru trikrát väčšiu než Slnko. V prípade menších čiernych dier ako Slnko muselo dôjsť k vzniku ešte v ranom vývoji vesmíru, pretože pri menších hviezdach sú potrebné tlaky z iných zdrojov, aby dokázalo dôjsť k gravitačnému zrúteniu. Preto sa uvažuje, že dostatočné tlaky na vytvorenie pomerne malej čiernej diery boli hviezde k dispozícii pri vytváraní vesmíru. Supermasívne čierne diery sa zasa môžu vytvárať tak, že v určitom malom priestore vo vesmíre je nakope veľké množstvo hviezd, ktoré sa gravitačne zrútia do jedného bodu a vytvoria tým supermasívnu čiernu dieru. Ďalšia z možností vzniku supermasívnych dier je opakované splynutie viacerých malých čiernych dier. Podľa predpokladov sú na to vhodné podmienky aj v našej a väčšine iných galaxiách. Pomocou Hawkingového žiarenia sa dá jediným spôsobom uniknúť časticiam z čiernej diery. To má na svedomí, že určité časti v priebehu dlhých rokov unikajú a čierna diera sa zmenšuje. Čím je diera menšia, tým je takýto únik častíc ľahší a rýchlejší a nakoniec čierna diera úplne zanikne. Tento proces však je otázka miliónov rokov. Dnes sa podľa hmotnosti členia čierne diery do dvoch skupín. Prvá, čierne diery hviezdnej hmotnosti. Tam sa radia čierne diery so 4 až 15 krát väčšou hmotnosťou ako je Slnko. A druhá skupina supermasívne čierne diery s hmotnosťou asi 1% hmotnosti jednej priemernej galaxie. V apríli 2019, teda nedávno, bola historicky prvýkrát vyhotovená vizuálna snímka čiernej diery.
Ide o snímku supermasívnej čiernej diery v strede galaxie M87. Existuje ešte jedna neoficiálna skupina tzv. Čiernych dier so strednou hmotnosťou, ktoré majú niekoľko tisíckrát väčšiu hmotnosť ako Slnko. Je tu však predpoklad, že z týchto vznikajú supermasívne čierne diery. Dnes existuje predstava, že v centre väčšiny galaxií, dokonca aj v našej, sa nachádza supermasívna čierna diera. V našej galaxii je najväčší kandidát na supermasívnu čiernu dieru silne žiariaci zdroj uprostred Mliečnej cesty, ktorý nesie názov Sagittarius A. Pre lepšie pochopenie tejto pravdepodobnej čiernej diery, jej veľkosť sa odhaduje polomerom na 45 astronomických jednotiek, takmer 7 miliard kilometrov. Pre predstavu, o miliardu kilometrov viac ako je celá obežná dráha Pluta. V roku 2004 bolo objavených mnoho čiernych dier vo vzdialených galaxiách. V tom istom roku bola objavená aj prvá čierna diera so strednou hmotnosťou s váhou cca 1300 slnk v našej galaxii. Táto čierna diera obieha približne 3 svetelné roky od Sagittarius A. Objav tejto čiernej diery podporuje myšlienku, že supermasívne čierne diery vznikajú pohlcovaním menších čiernych dier a hviezd. O rok neskôr, v roku 2005, bol objavený modrý obor, ktorý opúšťa Mliečnu cestu dvojnásobkom únikovej rýchlosti. Vysoká rýchlosť tejto hviezdy podporuje teóriu supermasívnej čiernej diery v strede Mliečnej cesty. Na záver, stále nemôžeme tvrdiť s úplnou presnosťou, čo tá čierna diera vlastne je zač, ani ako sa správa. Vedci sa stále pokúšajú vytvárať aj rôzne alternatívne modely, merať vzdialenosti a pozorovať tieto útvary priamo vo vesmíre. Neviem ako pre vás, ale pre mňa je vesmír aj naďalej tajomným, ale fascinujúcim úkazom okolia, ktorého sme súčasťou aj my.